Zdravím vás, bratia. Hnutie Áno prednedávnom zverejnilo časť svojich predvolebných sľubov a teda poviem vám, je to poriadny bizár. Vyššie dôchodky budú, lacnejšie energie budú, dokonca aj lacnejšie lístky na vlak budú. No a kto to zaplatí? No predsa štát. Vy nič platiť nebudete, vy budete mať dokonca nižšie dane a odvody. Ach bože. Však líder opozície s jeho programom pripomína presne toho kamoša zo strednej, čo ti na kávičke s falošnými Rolexami predáva ten rozprávkový plán na zbohatnutie, ktorý rozhodne je legit a rozhodne to nie je žiaden scam. Okrem toho mi ale jeho program pripomína napríklad toto alebo toto. Fico, Pelec či Babiš, všetko sú to rovnakí šmelinári. Smerohlas vládne na Slovensku už druhým rokom a aký je výsledok? Štvrtá najvyššia inflácia v EÚ, najdrahší benzín vo V4, prepad hrubého domáceho produktu. A k tomu ako čerešnička na torte, transakčná daň. Pri takýchto podmienkach je priam nemožné, aby krajina mohla akokoľvek prosperovať. Nič z tohto samozrejme nemali vo svojich volebných programov. Veď ani ten tvoj kamarát ti nepovie, že tento rozprávkový plán je obyčajná pyramidová schéma. Kým sa však spamätáš z toho, že si bol podvedený, tvoj kamarát sa už dávno smeje s peniazmi na tvojej naivite. No tak bratia, nerobte tie isté chyby. Presne tak isto ako neodpisujete nigerijským princom a nedvíjate telefónne čísla z Tanzánie, tak nevoľte populistických politikov. Takto sleduj a pouč sa.